Čaute ľudia, vítam vás pri novom videu. Sme tu s Milíškou. Čau. A ja som tu, Konor. A ideme otvárať Megapigu, takže teraz ja som ju akože smashol, ale smash open, toto som robil a ideme otvárať tie starby. Takže ideme na to. Epic, OK. Pome, väčšia. Mythic. Pome. Mythika. Nie. Ale OK, epika, nevadí. To je tiež dobre, 200 coinov. Ďalší. Dobre, teraz musíš murknúť. Nie žmurkol. A žmurkol. Murkol. Ale nie, to nie je dobre. Akože ja neviem. Pome. Super rare. Super rare. Pekné, akože. Jo, poďme ďalšie. Dobre, nevadí. Musíme sa modliť, aby nám padol aspoň Epic alebo Mythic. No nie, Mythic. Epic je Poďme Mythika. Mythika, poďme Mythika. Prosím. Ale nevadí, môže niečo padnúť. Dobre. Možno padne nejaká Epika alebo Mythika. Či Mythika alebo Legendary. Bro, je to super dobré, ja to nenávidím. Koľko máš? OK. Tu mám 300 koňasov. Ja to chcem. Takže vyzerá, že sme dootvárali, nepadlo nám tu nič. Bra. Dobre, no nevadí. Ale oplatilo sa aspoň nejaké epiky, takže Kto všetci? gamblia niektorí ľudia, ale ja ich nechcem toto invitovať. A ak ste si ešte nefilmli, no tak mám Bravo Pass Plus a budem otvárať na konci sezónky, keď budem mať už len ten legendárny Star Drop. Takže a budeme možno otvárať s Milíškou, takže čusko!